Tak, je výborná, super, poďme, poďme. Tak, super. Superátka, jasné, super. Ešte raz. Ako? Ešte raz. Apurčík, tak, výborné. Super. Tak, výborná, super. Dobrá. Dobrá, hodná. Dobrá. Pust. Výborné. Jej. Teraz ide Riuška. Teraz ide Terminátor. Menduška, poď. Ria, počkaj ešte. Krásne. Poď, Riuška, poď. Poď, výborná. Lochneska. Mendy, poď. Výborné, poď. Dobrá, super. Pust, Mendy. A hoď Rii peknú. A poď. A poď. Beď. Pusti Riu. Výborná. Super. Super, výborná. Poď. Výborné. Superátka, tak je krásna. Jasná.